No vidím, že si aj tu. Bažináč stále nič. Heh. Je, samozrejme, že nie. Bo načo do piči. Pojebaný. Kokot Bažináč poslal snap akurát. GM! Yeah. No okamžite nech zapína Fortnite. Opičák. Včera som kúkal kocúra v čižmách toho nového a konečne pochopil, odkiaľ je tá ruka, čo ti spraví ono. Prečo ten skin ti dáva zlaté veci. Však Midas touch, to je... Midasový dotyk, no. Však to je z gréckých mýtov ešte starých. Lebo ja to tak viem. No, už vieš. A už vieš, ak sa bude volať naša komunita? No ešte neviem, jak sa bude volať naša komunita. A ty vieš, jak sa bude volať naša komunita? Bažináče. Je, náš Discord bude, že Bažinka. A hlavne to nebuď Bažinač. Čo ja viem. Určite nejakú detskú pičovinu, alebo čo. Nebuď bažináčom. Ty chceš predsa komunitu ľudí, ktorí majú peniaze, nie deti. No ale je to tak. Ale nie, ale čo ja viem, ja nie som človek, čo by vedel robiť content pre deti. No
vyzerám, takže ja by som to vedel. Takí ľudia, jak sem chodí dedo. No. On to takých nebudeš mať stále, vieš aká. Predsa len skôr ti sem budú chodiť tie deti. No idem sa strieľať z dela. Je. Však tých 500 metrov tam je, nie? Že buď tým dať damage, alebo odleteť. Takže asi radšej odletím z toho dela, ako budem dávať damage tým delom, lebo to je extrém. A není tam nejak viac vody? Či to sa mi len zdá? Neviem kde. Však v tej lokácii s tou perlou. Dobre, to dáš na 2 výstrely plné. No ja viem. Došlo mi, lebo s tým delom sa fakt ďaleko dostrelíš. Aspoň trošku sa došildujem. Tak kto po mne strieľa? Žiž, to zase vyzerá tak nebezpečne, jak bažináč. A samozrejme, že to má celé duo. Ale sú to boti. Slabší než bažinač. Vlastne to nie je nikto. Nejste naš... Čo sa práve stalo? Dobre, kde si našiel to dielo? Či na perle? Všade, aj na plošine, aj na perle. Auto. Počul som. Aha, tam je. Že vidím. Dobre, keď dopadneš na strom, tak zničíš aj strom. Jop. To si nevedel? Nie. Ale opravili to, lebo na začiatku, prvýkrát keď som sa s tým odpalil, tak sa mi stalo, že som sa jak keby zasekol do zeme. Čož bolo dosť nepríjemné. Mám 280 metrov. Celkom chill. Vylepším tu auto rovno. Koľko si dal? 280 na jeden výstrel. Je. Ty si dal dúfam menej. 258 som dal. Na prvý. No ale